Čaute priatelia, takže vítajte na našom YouTubeovom kanáli Tiger.sk. Dnes tu máme tieto trailové tenisky Vivo Barefoot Primus Trail, ako sme vám už povedali na našom facebookovom kanáli. A zároveň tí, čo ste vnímali pozorne, tak budú to tieto čierne labky pre dievčatá. Áno, dnešný diel bude pre vás, dievčatá. Klasika trailových tenisiek Vivo Barefoot spočíva v tom, že sú v prvom rade minimalistické barefootové topánky. To znamená, že sa vyhýbajú zdvihovým rozdielom v drope medzi pätou a špicou. To je ich také špecifikum. Kedysi dávno sme mali k dispozícii taktiež barefootky od Viva a pamätám si, že ich dobrým špecifikom bolo, že boli ľahšie. Ja som sa trošku pozeral na webe, tak malo by to byť niečo okolo 250 gramov. A ďalším takým špecifikom bolo, že boli, teda ak sa jednalo o letnú verziu, že boli priedušné. Avšak poďme teraz trošku k tej bežeckej teniske ako takej. Ako vidíte, dizajn je podľa mňa celkom vkusný, aj keď tieto práve sú vo farbe čiernej až teda tmavších odtieňov farieb. Povedzme si však niečo o teniske samotnej. Keď sa pozriem dopredu, ako radi začíname spredu, tak vidíme, že má celkom vysoko potiahnutú okopovú gumu. To znamená, že naše prsty sú chránené z tejto prednej časti. Je to potiahnuté ako jeden kus podrážky, takže si môžete všimnúť, že nie je tu vlastne žiadne lepenie. Je to jeden kus podrážky, je vlastne celá podrážka. Je to pripevnené na tú vrchnú časť, kde máme tiež ľahkú ochranu natiahnutú na tej sieťke, avšak je to niečo ako keby nejaká plastová časť alebo niečo také pogumované. Je to tenké. Poďme však ku tým maličkom. Maličky sa zvykli trhať na väčšinu trailových tenisiek práve tu pri týchto častiach. Ako vidíme, tu je to spevnené gumenou časťou, áno. Nie je to však taká hrubá guma ako tu, ale už tenšia. Tá je potiahnutá až takto ďalej po tej teniske a rovnako aj na palci. Máme takúto gumenú ochranu, čo sa mi celkom páči. Nezabudnite, že toto je pocitové ukazovanie tenisiek, založené na predošlých skúsenostiach, takže zatiaľ neviem, o čom tento model je. Pozriem sa na to z boku a vidím, že boky sú odvetrané, takisto aj táto časť. Ako si môžete všimnúť, neviem, či to je vidieť na videu, ale presvíta mi tu prst. To znamená, že tá sieťovina je tu naozaj tenká, ale táto spodná časť je opäť spevnená ako keby nejakým pogumovaným materiálom. Predpokladám, kvôli tomu, aby sa to tu netrhalo, kde sa to spája s touto topánkou. Keď sa pozrieme z vrchu, tak vidíme, že tu máme systém šnurovania, ktorý vieme celkom rýchlo stiahnuť. Nie je to klasická šnúrka a celkom pekne si vieme tú nohu z vrchu fixnúť. Avšak Vivo vždy išlo líniou toho, že tá noha má viacej mať priestoru v tej bežeckej topánke. Preto je vždycky Vivo trošku capatejšie spredu, aby tie prsty mali priestor na pohyb. Aby sme sa cítili naozaj čo najbližšie k tej voľnosti. Pozrieme si však teraz podrážku. Myslím si, že na webe je napísané, že guma sama o sebe má 3 mm hrúbku, avšak jej štuple majú výšku cca 5 mm. Áno. Samozrejme máme tu logo, pekné to je, väčšinu času to neuvidíte zo spodku, môžete si to vždy pozrieť po behu. Vnútorná časť tejto bežeckej topánky je chránená pevnou časťou podrážky. Keď sa pozrieme znútra, tak vidíme tú sieťovú časť, ktorú som vám ukazoval aj s tým prstom zvonku a vidieť na nej, že je pekne odvetraná. No. Takže sú to naozaj tenisky, od ktorých môžete čakať, že bude vám v nich dobre noha dýchať, že si ich viete rýchlo zaviazať.
Tak tu vidíme aj, ako je ten jazyk, aby nás netlačil, aby nás nerezal, je spojený so šnúrkou, aby sa to celé fixovalo, aby nám pekne fixovalo tú nohu v tej teniske. Pozrieme sa ešte na petu. Peta je pekná, široká z vnútornej strany tej tenisky. To znamená, že opäť si drží vývo líniu, aby nás to nehrízlo, aby nám to poskytovalo voľnosť toho chodidla. Takže držím palce, sledujte nás a nezmeškajte náš test ani hociaké iné video. Čauko.